Ahojte, volám sa Janka Kipikašová, mám 20 rokov a pochádzam z malebnej obce Kokošovce. Touto cestou by som si chcela nájsť partnera. Moja predstava o ideálnom partnerovi je, že by mal byť milý, pekný, vtipný, charizmatický, najlepšie 180 cm vysoký, na farbe očí a vlasov mi nezáleží, mal by byť dobre stávaný a mužný. Nevadí mi, keď je chlap zarastený, no nemal by byť hipster. A teraz sa vrátim ešte k sebe. Rada cvičím, napríklad zumbu, počúvam veľa hudbu, konkrétne hip-hop, Ego, Rytmus, Robert Burian, Mike Spirit, Suvereno. On má teraz novú pesničku, volá sa Aniel, je to moja srdcovka, ja vám z nej trošku aj zaspievam. Divadne odolám, zaspievala si song, zahrála si mi tón, ktorý vyniesol na tebe na nebeský trón. Ty si aniel, ty si aniel, ty si aniel, ty si aniel. Dobre, videli ste, že viem spievať. Čo by som vám ešte také o sebe... No, som inteligentná, pekná, mám zmysel pre humor, lebo poznám veľa vtipov a aj neslušných, ale to až v ďalšom videjku. Tak zdieľajte, šerujte, píšte, pa pa!